Takže zdravím, toto je moje prvé video na YouTube a v tomto videu by som vám chcel ukázať a poradiť, čo všetko musí obsahovať traktor, ktorý chcete postaviť na F-kové značky. Takisto aj akú povinnú výbavu musí mať. Začal by som takto spredu, a to svetlometami, ktoré musia mať obrysové, tlmené a diaľkové, smerovky, biele odrázky kruhového tvaru, vedľa nich sú pracovné svetlá, ktoré nemusíte mať na traktore, ale keď už ich takto máte, tak vám to zapíše do toho protokolu o technickej kontrole ako zvláštnu výbavu. Ďalej tu máme spätné zrkadlo. Ako zvláštnu výbavu vám aj zapíše takéto závažie vpredu. Ďalej niekde na ráme musíte mať vyrazené VIN číslo, ktoré obsahuje najmenej 5 písmen alebo číslic. Vzadu by ste mali mať takéto svetlá, kde máte smerovky, obrysové, brzdové, dve odrázky kruhové červenej farby, takýto rámik na evidenčné číslo s osvetlením. Potom tu máme nálepku pre pomalu idúce vozidlá. Limit je do 25 km za hodinu. Ja som zvolil takúto, pretože mne to 20 nedá. Potom výstražný trojuholník pre pomalu idúce vozidlá a maják. Z tej povinnej výbavy by ste mali mať hasiaci prístroj, ktorý má náplň minimálne 6 kg. Môžete zvoliť aj napríklad 3 dvojkilové. Ďalej tu máme výstražný trojuholník prenosný a lekárničko, ktorá môže byť po záruke, len nesmie byť rozbalená. Vrátime sa takto dozadu. Čo všetko mi kontroloval a zapisoval do technického preukazu. Takže nie do technického preukazu, ale do protokolu o technickej kontrole. Kontroloval mi zásuvku zadnú na príves, či tam všetko svieti. Potom mi zapisoval zadné pracovné svetlo, takýto záves, ktorý som si doma vyrábal, nemusí to mať štítok. Je tam guľa z favorita, tento horný záves to som si vyrábal sám. Akurát čo zmeria, či nie je guľa hodne opotrebovaná. Potom mi zapísal trojbodový záves do toho protokolu. Ďalej, čo kontrolovali? Tak to bolo brzdy. Technik si sadol vedľa mňa na sedačku. Núdzovú to zapísal do toho protokolu ako núdzové sedadlo. Sem si dal mobil na prísavku, tam mal taký program na meranie brzd. Kázal mi to rozbehnúť na najvyššiu rýchlosť, čo najmenším preradzovaním. Ja to dokážem rozbehnúť na trojke, čo je aj najvyššia rýchlosť. Rozbehol som sa, keď to dosiahlo tú rýchlosť, kázal mi zabrzdiť. Zabrzdil som, on si data uložil, účinnosť brzd bola nejakých 80%, takže bol spokojný. Ďalej, čo mi kontrolovali, tak to bolo prednú nápravu na stolici, rozkýval s celým traktorom a sledoval, či sa to neprenáša do volantu, aj mu to nejaké údaje zaznamenalo. Potom zadnú nápravu tiež rozkýval, tiež mu to nejaké údaje pozaznamenávalo. A v rámci kontroly to bolo všetko. Ďalej, predtým než pôjdete na STK, by ste mali mať vypísané také tlačivo, to vám dám do popisku. A mali by ste tam uviesť veci ako približnú váhu traktora, potom celkovú, aj s prívesom, koľko budete ťahať. Ďalej rozmery pneumatik, rozmery diskov nemusíte udávať, ale ja som zhadal. Ďalej dĺžku, šírku, výšku a rázvor kolies traktora. Potom farbu,
motor, ktorý ste použili, to vám skontroluje aj štítok na motore. Keď nemáte, nevadí, ja som mu povedal, že to je motor z vyradeného valca. Ďalej kontroluje ešte, či to nemá nejakú nadmernú hlučnosť, ale to nemá nejaký merací prístroj, proste tomu len naštartujete a popozerá vám na kanále, či to nemá nejaký veľký únik oleja. No. Ďalej, keď už toto budete mať hotové, tak vám vystaví ten protokol z technickej kontroly. Mňa to stalo nejakých 80 €. No a s tým protokolom a s tým vypísaným tlačivom pôjdete na dopravný úrad. Tam stojí kolok nejakých 20 € a tam vám to spracujú a vyhotovia technický preukaz. Keď už toto budete mať, tak predtým, než pôjdete na políciu prihlásiť to a získať značky, tak uzatvoriť povinné zmluvné poistenie. To vychádza nejakých 33 €. Samozrejme, keď máte nad 70 kW nejaký traktor, tak už je tam to poistné väčšie. No a na políciu vám potom vystavia značky a máte to hotové. No. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a tiež nejaký komentár, či sa vám to páčilo, či vám to nejako pomohlo. V ďalšom videu si môžeme ukázať, čo je to vlastne za traktor. Možno aj niektorí už tušíte, čo je to zač. A dávam aj takú trošku malú nápovedu. Môžeme si aj ukázať a povedať nejaké triky, ako prihlásiť japonský malotraktor, ktorý je dovezený z Japonska, má samé japonské štítky. Ako to ide reálne postaviť na F-kové značky, pretože to moc na značky nechcú dávať. Takže vám to môžem poradiť. No, to by bolo z mojej strany všetko. Ako som už povedal, ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like, nejaký komentár. A dúfam, že vám to pomôže pri prihlasovaní traktoríka na F-kové značky. Takže zatím čau.